Ty kokso. Ďalší. To ide. Jak, ale dvaja keď drežujú, taký snah sme prezali, aha. To ide. Marcel, nech sa páči. Ja natáčam, ja nemôžem. Jaká fajka. Dvaja sa keď ide. Trošku predvihuj, hej konec. Natáčam, ja nemôžem. Ťahaj. Ja nemôžem, ja budem prispôsobať. Ty kokso. Ale iba ťahajte, netlačte. Hezky. A počkajte, dajte tu ešte jeden taký padajúci. Cíbe, ako poráda. Ešte sprátam jeden konárik.